Hello! Ahoj! Práve sme v autobuse, ktorý nás berie z Teheránu do Isfahanu. A je tu dokopy asi 25 miest, čo znamená, že každý z nás má úplne mega veľa miesta na všetko. Sa na to pozrieť. Úplne mi to pripomína taký lepší RegioJet. Hej, je fakt brutálne. Máme tu stevarda, pozri, máme tu stevarda, ktorý nám tu práve rozdal, čo to sme dostali, nejaké nejaký džusík. Džusíky. To asi nebudeme piť. A proste, na to, že ma teraz celú ako leží. Aha. Proste úplne, že... Ty si jak pani v prvej triede, business class. O, počkaj, teraz ide niečo ďalšie. Čo to je? To budú asi čisté vody. O, super, pozri sa. Počkaj. Tak, zatiaľ, kým nám príde voda, tak si pozrieme von. Rán. Z druhej strany. Wow, tam by malo byť vidno tie hory. Sleduj tie hory. Úplný brutál. No, dosť pekné. Rádime. Nech nepríde morálna polícia. Poďme sa pozrieť. Koksová, aká zapcha. Inak zápchy sú tu všade. Fakt, pokiaľ nejdete o 5 ráno, alebo ja neviem, o polnoci, tak non-stop idete v takomto slinačom tempe, lebo je tu podľa mňa každá rodina má tak 4 autá a je tu 12 miliónov ľudí. A bude to tým, že ten benzín, neviem, či som to dobre prerátal, ale stojí tak 20 centov na liter. Áno, a vraj brutálne zdrážal za posledné roky. Iránci majú dosť ropy, takže si to môžu dovoliť a vlastne fakt tu má asi každé auto. Idem skúsiť dopredu natočiť, že ako to vyzerá. No, a toto je taký miernejší. Kuk! Všetko dokumentuje. Toto je ešte taká miernejšia zapcha. Takže ideme do Isfahanu. No a inak sa máme celkom v pohodičke. Žívame si Irán, je to tu mierumilovné, pohodové, ľudia sú úplne v pohode. Hej. A sranda je napríklad, že sú tiež dosť vystrašení z ISIS, že to nie len my, ale proste aj oni tuto hovoria, že oni majú vlastne úplne, že pri hraniciach a reálne tu vlastne nemajú hranice ako my, že to je proste iba proste, že zrazu je tam už Sýria alebo Irak a oni nemajú nič také, že proste veľké stopy a nejaká kontrola a tak, takže vlastne keď sa oni raz rozhodnú prejsť cez hranice, tak proste prejdú, len vedia, že Irán ich rovno odpokolkuje a že ich dosť sledujú, ale majú dosť brutálnu tajnú službu v Iráne, takže to je dobré na tieto účely. Jo, a tak, a nie sú, akože majú tu svoje náboženstvo, všetci viete aké, ale proste nie sú to žiadni fanatici. Niektorí sú, niektorí nie, mládež to berie úplne triezvo, proste je to prikázané, ale včera sme mali party, takže celkom sme zistili, že oni sú vlastne úplne ako vy. Hej, úplne mám pocit, že keď som ich včera sledovala, tak boli proste ako keby, že sme na Slovensku na nejakej party domácej, hej, úplne. Takže keď prídeme do Isfahanu, tak dám toto video uploadovať a tak sme v pohodičke. Hej, ale nemôžeme sa poboskať na konci, lebo ak by nás videla morálna polícia, tak by nás zobrali do basy. Možno by nám to odpustili vďaka... Díky mami, že si nám požičala prsteň. Hneď ak sa vrátime, tak vrátime naspäť na tlači. Hej, to nepohodlné. Bye bye.